you to know. Mistakes hurt people I love. All because of men like you. I'm here to shatter your illusions. Takže čauči ľudia, je tu a dosvetajte pri nastavení časoviery. Ale nie, sme pri Watch Dogs druhej epizódy a pokračujeme, ja to zahrávam hneď za tým prvým. Takže tento dialog ma teraz trhnutý, ale to ma nezaujíma vôbec. Tak máme na to zase 20 minút, ktoré by sme mohli pohode stihnúť a ide teraz o menšiu misiu, potom zase takú lepšiu, skúsiť stihnúť obi dve, ale to bude asi... Nechcem žiadny zvukový súbor. Dobre. Ja aj musím ešte sledovať kamery. Sekli mi to. BDS. Kto je toto? Pokaždé to iný človek, Mario. Aha, dobre. Tvoríme si profilér a preskočíme dole. Hehehe. To nečekal, čo? Na vás áno. Okej. That guy's out of control. I'm not gonna let him hurt anyone today. Simple trace of his call and he's mine. Druhú kameru, túto. OK, máme ísť nekoby nám, takže potenciálneho ukrytu. OK, X-komat tam navikuje, tak dáme. Nabok. Vládnem ja! Vidíte, že mi to ako nejde. OK, ďalšia scéna. No ani ne, no. Pokaždé tu iná tetka. Wow, super. Auto som si vôbec zebral. Oh my god, ja chcem tu kameru hacknúť. She must be the woman he's after. This guy's close. I can feel it. Damn, he spotted me. I can't exactly take him down over 300 times. Kde je?
Dobre, kto to myslí, more? Tu menšiu ešte, ja sa zabudol, že je tu táto. Dobre, dáme na misi. Kampaň. Ešte mi páči toto, čo tu je. Sorry, nechcel som. A znižuje to FPS, musím dodať. Nezavádzajte mi tu. Jak si to tu dávam. Pošli by uličkavi. Adar! To je štadión. Ale prosím vás, tak malinký strom vám na to zastaví. To nie je možné. What the fuck, už sme v GTAčku alebo čo? Trochu krovi a nejde to preraziť, bože. Nejdem sa tamto dostať, proste zoberiem si nové auto a... Penkáze to zoberiem. Hudbu vypadám. Tak autorský práva. What the fuck? Ako vidíte, je trochu horšie sa tu jazdí. Poďte, že už za chvíľku pôjde povede Fizzly. Maria, zase začínam štrajkovať asi. Ja idem za vlastnou segrou. No, okej. Áno, si pripravené. Jack's last birthday. Lena sang off key. Happy birthday. Full throttle, no holes barred. Now? No dávaj, more. I'm afraid of the silence. 13 minút máme. Ja som vrazil. Čo to nechám? To je jedno. Ak sa preskočí tú kascédu, to je strašne dlhá. Tu sa nedá, ne? Tu musíme čekať. Ach jo. Jackson adored her. We all did. You missed all the fun. The kids were playing vigilante. Imitating that guy they keep talking about on TV. Let me guess. Jackson was the vigilante. No, they were all the vigilantes. I was the only villain, but I make a mean bad guy. I gave him hell. I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister. Remember when your mom were both sick as dogs, but dad insisted his boy was gonna have his birthday cake? That thing was an abomination. All lopsided. Watch Dogs. That was dad in a nutshell. Raimena, Raimena. It was always about family. Listen to me, I'm rambling. Zvihni to. Ach jo. Oh, really? No, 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 don't let me interrupt you. Who is this? You think blogging caller ID will hide you? I don't know what's so entertaining, but the police won't find it very funny at all. I'm gonna give you some advice. Are you listening? Go outside, meet people, get a life, and stop calling me. What did you say? Listen, the police can trace this call. Večko, dobre. How are the locks on those doors? Who is this? Why are you calling? Do you feel safe, Nikki? Who
Who was that? Ekle. Doesn't matter, just some stupid crank. It happens. Do you think this is strong enough? Look, did you know his voice? Oh, Jesus, Aiden, just leave it. It's fine. It's fine? He thinks he can get inside. How do you know what he thinks? You're checking the locks. Look, I can handle this on my own. We do not need your help. Nikki, I can find this guy. No, Ekle. God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems. Every time you try... On vrátok sa preskočiť. Bože, tento lagy, no. No ne lagy, bugy. Proste, úplne podľa vysie. My sme tracha od Dého cez ulicu, takže... Nedovidíte, vidíte? No. Kokos, to tu bude šak, čo to je? No, už je. Mal som si zabrať ide auto. Zeškodovať seba fóry je fakt dadič, lebo ide predo mnou. Zonzi tam môžem, ne? Oh my god! Ne, ne! Koko, prechádzam asi cez auto, alebo neviem čo. Zneškodil som. Pokiaľ strieľaš. Umri. Dobre, už zabojú sa Egru. Hele. To som sa šiel naopak tak... Oh my god! To som sa šiel naopak textúra v tomto vybuchlo. Ja budem si sebe hacknúť. Dobre, tak idem na to. Dobre. OK. Máme spravenú misiu. Som rád išiel na ďalšiu, ale... Švabe, devať bytu decelých. NEEE! Oh my god! Yeah, I'm still trying. Don't kick me out. Give me time. Okay. How can I refuse my best client? Wait. Okay. What am I looking at here? It's a dobrý pohľad, proste. Ja to tak zbožďujem, neviem prečo. Well, divné, že proste sa tak divno zatáča. Asi si kúpi fakt ten Xboxový joystick. To je taký bordel, tu bol na ceste. Keď hovoríte si, že prečo tak divno teraz rozprávam, tak to je z toho, že vás čipe v hrdle. Pozrite sa, čo sa stane, keď aktuje semafóry. Veľký bratr, misia ukončená. Pozrite sa. Teraz akože nič. No havaruj, ty vole. Neviem, mám tu poblízku misiu, ale asi dojdem na duči. Spravíme ešte narýchlo poľbu, spravíme ju. Jaj. No pozrieť sa teda tady. Proste sa nezrazá. Tak dajť už teda. No, vidíte to, čo sa stane, keď zhajkujete križovatku. Lagy! Dobre. No. Ja aj musím sa tu dole.
anytime. Over the past few weeks, CTOS centers throughout Chicago have increased. Okay, zoberieme si toto City Goal asi. Neviem, čo je to z auto v reáli. Čekajte sa na PM. Uhní more. Ja viem, sú to rýchlejšie auta, ale tak... Ja to nechcem, ja sa chcem dostať sem. Á, nevadí. Zase nič sa nestalo. Juhu, to je možné aj v GTAčku. Nezavádzaj. Koľko sa som prešiel cez auto? To možné. Mne sa to predtým niekedy zdalo, že prechádzam cez auto, ale toto bolo normálne vidieť. Z karosériu som prešiel. Už som tu. Oh my god, už tu povedaj, oh my god. Ne, jdem zo zlej strany. Zdrhám. Nech ho netrafa. To by ešte raz došlo. To mám otvorenú flašku, aby som si ju tu nevylal. Dobre, zatvoríme ju a ideme na to. Tak, teraz som tu správne, jo. Oh my god. Nezavádzaj. Serus. Proste som zle začal, no. Ja sa nechám zabiť teda. A víte čo, nedechám. No, zabite ma, dobre. A idem ešte raz a teraz pôjdem tajne. Koľko máme času? 2 minúty, nevám, bude to dlhší, jo. Dvacet zpět vyvohovat. Pustíte ma, pustí ma, bože! Pojďme to. Jaj, tak to jsme chceli zalešit do Burana. Mare. Teraz jdeme sem. Musím odešť. Musím trafit. Oh! My god. Musím. Moc vysoko strieľam. Umri!
Dobre, tak, teraz sú schovaní. A sem! Dobre, headshot je tam. Dobre, to je na to. Headshot! Headshot! Z headshotom je to najlepšie, lebo to je vždycky trafíte na prvý krát. OK. Musíte do nohy strieľať 10 krát, no. Prečo všetci idete na to isté místo, bore? Bore, už tu by ich dodali. Sorry, bro. Tebe zoberme vady. Ja sa už nechcem kryť. Dobre, nevybruj. Oh my god. Dobre. Tebe sem? OK. Kvečko. A debe hackovať, OK. Hej, je to mám zhackované. Ja aj najprv musíme to spraviť takto. Tak. A máme. Teraz dá čas, ne? Ne, dobre. Aha. OK, sme prístupové správe. Či kde sme to? Tak, a sme v celoveste. Tak, sme vo vnútri. Tak rýchle, jo. Bad boy 17, takže zlý chlapec. Keep an eye out for online traffic. Could be fixers in the network. If I can see them, they can see me. All right, I gotta move. I mean, a lot of noise here. Give me time to track your caller. I'll be in touch. Tak, vysopletý už ho späť. WTF? Nemôžem, aha, dobre, už môžem tejto prejsť. Čo to je? To chci. Aha. Pilič. Tohle si berem, to je dobré. Aha. Vidíte, nejaký som myslel, brádu otvoríme, na to je dobrý, to je achievement, teda, to je dovednosť. Tak, ale my už natáčame dosť dlho a preto hovorím, že už dneska končíme, mohlo by to že dneska teda stačiť. Čo sa stalo? Jaj, vy takto, to je dobré. Pozerajte. Lebo to sa dajú prečo ma stále ma to chcem ukazovať, neviem. OK, takže ďakujem, že ste pozreli toto video. Like, odber a koment už iba na vás, ale budem rád, keď ho dáte. Poď, pridaj, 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 pridaj. Tak, vidíte, že... Peši dojde rýchlejší. Takže je to všetko. Ja sa s vami lúčim. A čus.